Ali Basarat, to je meno autora knihy, ktorú budeme používať v tejto sérii. Skôr ako sa mu budeme venovať, si však pripomeňme 10. výročie vzniku behového prostredia menom Node.js. Toto revolučné behové prostredie spôsobilo okrem iného aj to, že teraz môžeme používať TypeScript. Here we go. Okay, this is... Okay, this is where I destroy all my equipment. Come on. Okay, okay, how's it going? Come on, baby. What? Jesus, fuck! This is so scary. Tak, otvoríme si našu knihu. Tu máme toho Aliho Basarata. Kto to vlastne je? Preskočíme obsah a keď sa pozrieme na Stack Overflow, tu nájdeme jeho meno, jeho fotku. Vidíme, že odpovedal na približne 3300 otázok. Získal za to asi 100 000 bodov, takže už má tričko Stack Overflow. Pozrieme sa na jeho aktivitu. Keď si pozrieme najnovšiu jeho odpoveď, tak vidíme, že je aktívny. Naposledy odpovedal pred 15 hodinami. Máme tu odkaz aj na stránku definitívne typové. Keď si pozrieme webovú stránku patriacu k tomuto repozitáru, tak vidíme, že napríklad, ak by sme chceli používať knižnicu jQuery s TypeScriptom, tak si ju nainštalujeme ako vývojárskú závislosť a pridáme pod jQuery zavináč typy. Tým si nainštalujeme to, aby sme mali takú napovedu, akú nám môže poskytnúť TypeScript. Budeme vedieť, čo ktorá metóda v TypeScripte potrebuje, aké parametre. Samozrejme, jQuery nainštalujeme aj normálne, týmto pridáme len ten súbor s takouto koncovkou DTS, aby sme mohli pohodlne pracovať s TypeScriptom. Pozrieme si aj na komunitu TypeScriptovú. Tu je zaujímavý TS Node, pretože obyčajný Node nedokáže pracovať s TS súbormi. Môžeme si to ukázať. Spustíme si krvavý terminál, prejdeme do priečinku TypeScript.co, tu si pozrieme na náš kód, čiže otvorím Visual Studio Code. Máme tu TypeScriptový súbor a jemu zodpovedajúci JavaScriptový súbor. Niečo si dáme vytlačiť do konzoly, tú premennú názov, a skúsime, či to bude fungovať cez Node. Takže máme Node 1.ts. Neviem, prečo tu mám to ičko, TypeScripty slovenský, ale mohlo by sa zdať, že to, čo som povedal, nie je pravda, že Node spustil TypeScriptový súbor. Ale to je len z toho dôvodu, že tento TypeScriptový súbor vlastne neobsahuje nič, čo by nebolo aj obyčajnom JavaScripte. Keby sme chceli explicitne určiť hodnotu typ tej premennej, čo je reťazec, to znamená, by som to napísal takto, uložil to a teraz to spustí znovu, takže dám šipku hore. Už vidíme, že mu vadí ten náš reťazec. Takže musíme
najskôr to skompilovať. No, používa sa názov kompilátor, aj keď mal by to byť transpilátor, ale aj to C určuje kompilátor. Tie pojmy sa zamieňajú, ako som povedal, bude lekcia o rozdiele medzi transpilátorom a kompilátorom. Takže jednotka .ts. Mali by sme mať vytvorenú teraz novú verziu. Vidíme, že už je tu aj to vytlačenie do konzoly. Takže musíme spustiť nie jedna TS, ale jedna JS. Tuto už funguje, pretože v tom jedna JS to určenie typu nám zmizlo. Táto chyba je kvôli tomu, že LED je blokovo orientovaná premenná názov a nemôžeme to znova deklarovať. Tá chyba nám nemusí vadiť, keby sme to urobili tak, že to vložíme do jednoduchých množinových zátvoriek, tak aj táto chyba zmizne. Teraz to máme v bloku. A teda to znovu skompilujem. Takže dám šipku hore, TSC1 TS a spustím to. Node1.js, všetko funguje tak, ako má a zmizla nám aj tá chyba. Môžeme sa vrátiť do tej našej knihy a ešte aj na tú stránku, kde sme boli. Tu je zaujímavý TS Node. Táto knižnica nám umožňuje spúšťať TypeScript. To, čo nedokáže Node, dokáže TS Node. Môžeme si to nainštalovať ako vývojárskú závislosť. Môžeme to nainštalovať globálne a môžeme si to len vyskúšať. Vtedy použijeme npx. To nám ten balíček nielen stiahne, ale aj spustí. A máme tu príklad, že máme konštantu, číslo. Ďalšou konštantou je reťazec. A potom tu máme funkciu, ktorá očakáva dva argumenty, číselné argumenty. A vráti nám ich súčet. A vidíme, že keď tú funkciu zavoláme, tak sa nám tu objaví chyba. Tento príkaz .type je špecifický iba pre toto prostredie, pre TS Node. V kóde, v tacitovom kóde ho nemôžeme použiť, tak si to ideme vyskúšať. Takže npx, ešte predtým všetko zmažem, Ctrl-S, Ctrl-L, npx, ts node. To použitie npx má aj ten význam, že nám to vždy stiahne na novšiu verziu, ale môže to byť niekedy pomalšie. Teraz môžeme používať typescriptové príkazy, sme v tzv. REPL móde, čo je skratka od slov čítaj, vyhodnoť, vytlač a slučka. Tak ideme si vyskúšať tú konštantu. Máme nejakú konštantu, volá tam číslo 5, dajme tomu. Dáme si aj druhú konštantu. A to bude reťazec je ty. No a teraz ideme definovať tú funkciu. Ja vytvorím funkciu súčet, ale vytvorím ako šípkovú. Takže súčet rovná sa. Bude očakávať teda Ačko. Bude to číslo. Takto sa deklarujú typy v TypeScripte. Takzvaný postfix, že typ sa nachádza za menom premennej, za dvojbodkou. Tomu sa ešte
podrobne dostaneme aj k práci s funkciami. No a ideme vrátiť a plus b. Dobre, a skúsime teraz zavolať tú funkciu súčet s číslom 5 a s reťazcom. Nemusím dávať číslo 5, preto som si vytvoril tie premenné, takže zavolám to s premennými Ačko, Bčko. A vidím, že nám to vyhodí chybu, že argument je ty, nie, sa nedá priladiť k parametru typu číslo. Takže pokúšame sa priradiť reťazec je ty na miesto, kde očakávame číslo. Keď to zavoláme s dvomi číslami, Ačko môžem dať a dám desiatku, tak máme 15.